Charlie je späť. Uvedom si, nezáleží na tom, čo Judith je, záleží na tom, čo nie je. No a čo nie je, Charlie? Človek, ktorý sa k tebe vráti, braček. Kedy zase príde? Uvidíme, dnes je nedeľa, takže nikdy. Dôležité je, že si teraz oveľa hlbšie vážim tradičné hodnoty. To vraví chlap, ktorý dával mojej sestre auto, ak vyšla s nami do postele. A to dokazuje túžbu po rodine. 2,5 chlapa. Od pondelka do piatka o 17:30 na Dajto.